Hore ruky. A už poď, a už si odpritlač. Viac technik. Výborne! Dano, dole, tvrdé Jakucuky, rob, iba dole. Cukni si ho. Dynamický sa hýb. No, super. Dole, poď, dole. Ruka, noha. Dobre, vidíš, že to ide. Danko. Pokračuj v tomto a krič. V tomto si pokračuj. A ideš. Dobre. Hore ruky. Dobre. Vidíš, že to ide, super. Danko, ešte pohyb, hej, dynamicky. Teraz si skúšaj techniku. Ruku dopredu. Danko, cuk dozadu a kontra. Danko, v tých rohoch pohyb do strán, hej, rozhyb to. Výborne! Super! Vidíš? Počuj to. Cuk a ide to. A znova dynamický sahyb. Dynamický sahyb a znova. Super. No, vidíš to, krása. Danko, a skús ruka, noha. Kombinácia. Skúšaj techniku aj nohou. Ruka, noha. Pekne. No, vidíš to. Nádhera, toto bolo. Excelent. No.